Horí ohník, horí na Kráľovej holi. Ktože ho nakládol? 12 sokoli. 12 sokoli, sokolovia bieli, akých ľudské oči viacej nevideli. 12 sokoli, sokolovia tatier, ako by ich bola malá jedna mater. Jedna mater mala, v mlieku kúpávala, zlatým povojničkom bola povíjala. Ogen plamba na vrchana urva gola. Kojgo e naklal? 12 sokola. Te sa tam 12 sokola beli, drugi kato ťah do dnes nesme videli. Tatranskí sokoli, smeli i kaleni, sjakaž ode nam i sršta majka sa rodeni. Kpani v mliako, chránení bogato i povývaní v peleni od zlato. Čuchte odkaz od stihotvorenie to smrta na Janošik od Jan Botto. Prevod na Penčo Simov.